Tak dobre. Ďakujem aj ja. A ja chcem povedať, že ste boli úžasní, tí, ktorí ste mali dozor s deťmi a ktorí ste ich pripravili. Ja vám veľmi pekne ďakujem za tie maily, za telefonáty, ktoré sme pred týmto podujatím spolu mali. Bola to vynikajúca zorná spolupráca a klobúk pred vami, že sa venujete deťom na týchto školách. Potlesk nás patrí pre vašich učiteľov a učiteľov. Takže každá škola obdrží škola propagujúca kultúru. Prosím, zástupcu základnej školy z BEI, nech príde medzi nás. My museli odísť, takže tým odovzdáme potom. Ďalej, základná umelecká škola Evy Pacovskej Nové Sady. Tí takisto, lebo boli nadviazaní na ten vlak, takže sme im to umožnili.